No kde sú? Ale neboj sa, je to otázka len pár minút. Minút. Vieš, že toto hovoríš už 2 hodiny. Hej, chlapče. Nevidel si tu niekde také hordy? Hordy? No, strašne veľa ľudí. Hladných. Nie, neviem. Počkajte, to musíte prísť zajtra, bude štátny sviatok. Pôjdu hordy hladných po teplé rožky do Rakúska. Milan, počkaj. Znajde pôjdeš pešo. Máme tu limúzku. Milan, netrucuj. Vieš čo, tak si choď. Ale ja tu počkám, ja sa len tak ľahko nevzdám. Čo, ako? Dá sa. Pokosilo sa čo? Hrozne.